Ponúkame na predaj dvojizbový byt v Trenčíne, lokalita Dlé Hony. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, vrátane novej elektroinštalácie, vodoinštalácie. Byt je samozrejme v stave, že sa v ňom dá okamžite bývať. Je to celkom priestranný dvojizbový byt o výmere 57 m². Nachádza sa na druhom poschodí v tehlovom dome. Lokalita sa vyznačuje dobrou občianskou vybavenosťou, v blízkosti sa nachádzajú autobusové zastávky, lekáreň, nemocnica, samozrejme materská škôlka, základná škola.